Vítajte späť na mojom kanáli a v dnešnom videu budeme skúšať lifehacky, ktoré som našla na internete, ktoré sa týkajú nechtov. Ja osobne som sa rozhodla, že budem nosiť gelové nechty. To vlastne nie sú gelové nechty, sú to moje nechty, ktoré sú prelakované špeciálnym lakom, ktorý stvrdol pod špeciálnou lampou. Takže sa nemusím bať, že sa mi bude zošúpe lak, odpadne, zafarbí niečo, alebo že mi všeobecne dojde. No ale teda, na internete toho nájdete veľa, takže máme tu 4 lifehacky, ktoré tvrdia, že vám pomôžu. A ja idem teraz otestovať. Takže, ak sa vám dnešné video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi napíšte, akú tému by som mala riešiť pri ďalšom Funguje to. Takže môžeme ísť mi rovno na to a dúfam, že vám to niečo dá. Začníme takým pre mňa najviac užitočným lifehackom, lebo určite keď si lakujete nechty, poznáte to, že proste idete úplne presne a zrazu sa vám tam tá okolitá kožička zašpiní. A ja som teda našla na internete, že vám stačí obyčajné lepidlo, dúfam, že to je také lepidlo, ktoré sa na to hodí. Vy si ho natriete okolo nechtu a potom vlastne keď si náhodou pretriete tú kožičku, tak dáte dole len to lepidlo a nič to nemáte špinavé. Sú tam isté veci, ktoré si myslím, že nebudú fungovať 100%. Takže, ako prvé, to musím asi prepichnúť? Nemusím! Okej, ale toto lepidlo je nejaké riedke. Ja ho ešte skúsim pretrepať, pretože sa mi nepáči, ako je riedke. Ale je také. Kde sú tie dobré lepidlá, ktoré sa voľakedy predávali? Okej, našla som podobné lepidlo, idem skúsiť konzistenčne. Dobre, máme lepšie lepidlo. Takto si dám na každú stranu kúsoček. Teraz ho tak troška rozmáznem. Tak, toto som potrebovala, aby netieklo. Takže tu máme prvú vec, že nemôže tiecť lepidlo. Akože mám taký pocit, že toto vám dá viac zabrať, ako to, že by ste si mali potom to okolie nejako odlakovať. A teraz čakať, že kým to zaschne, tak neviem. Asi by som sa na to vykašľala osobne. Zatiaľ, kým to bude schnúť, tak ja by som možno, že šla na ďalší lifehack s tým, že ešte sa k tomuto teda vrátime. Ďalší lifehack, ktorý by mal že vraj fungovať, alebo teda podľa videí funguje, je to, že keď sa vám lak rozleje na stôl, vy ho máte posypať cukrom a máte počkať chvíľku. Takže akože si lakujem nechty a zrazu, o môj bože, mne sa vylial lak na nechty, ježiš, ale veľa. No a teraz, vy to nemáte pretierať a máte to len zasypať cukrom. Ja teraz neviem, či to mám zasypať úplne až po kopec, ale radšej hej. Aby náhodou mi niekto nepísal, že som to mal zasypať po kopec. OK, cukor je nasypaný a môžeme zase čakať. Asi by bolo blbé, kebyže poviem, že poďme na tretí lifehack, pretože tu musíme čakať, ale teraz už vážne počkáme a hneď vyskúšam aj toto. Môžeme ísť na to. Ani ne. Skúsime to tam ešte nechať ďalších 5 minút a keď ani toto nebude fungovať, tak môžeme ísť asi na ďalší potom. Takže dúfam a pevne verím, že to už konečne pôjde, pretože ak nie, tak som si vlastne opäť zbytočne zasvinila svoj stôl. Takže ideme na to 3, 2, 1. Ne! Proste áno, spravilo to tie hrudečky, ktoré sme mali, ale ten stôl je proste stále špinavý. No vidíte, a práve na toto môžem využiť svoj ďalší lifehack, kde vlastne nahradím odlakovač niečím iným. Ale teda, či to bude vôbec fungovať? Ak to bude fungovať ako toto, tak mi to asi prežere stôl. Takže môžeme ísť rovno na to. Ešte kým sa pustíme do toho ďalšieho lifehacku, tak ja idem skúsiť ten prvý, pretože už mi to konečne zaschlo. A idem teda vyskúšať, či teda funguje lepidlo na prste. Zahrajme to tak ako v tom videu, hej, proste ani sa nesnažila, proste spravila to, že úplne celý nechet zatrela, tak netypicky. Prst mám fajnovo vyfarbený, ak ho uvidíte, tak vyzerá. Ja len dúfam, že mi tá farba nebude držať na mojich bielých nechtoch, pretože to bude vyzerať veľmi divne. A práve som si zašpinila ďalšie nechty. Super. Idem to odlepiť. Wow!
Wow, tak tento lifehack funguje. Konečne. Aspoň jeden. Síce to nechalo okolo... takto. Keď máte nechet, tak určite vidíte túto tie záhyby. Do tých záhybov sa dostal lak, takže nevyzerá to nejako moc pekne. Ale aspoň teda vyzerá to určite lepšie, ako keby som to mala mať okolo. Takže môžem potvrdiť, že tento lifehack funguje. No a teraz ideme na ďalší. A to je, že ak náhodou nemáte doma odlakovač, tak vám stačí žvrať iba citrón a ocot. Poďme na to. Trošička. Čiky, všetko to tu, kvapká všade. Kapička. Octu. A teraz za pomoci tampónika, ktorý som tam príliš namočila, môžeme odlakovať stôl. Nič. Akože normálne, že nič. Ani to s tým nepohlo. Ani z môjho nechtu to nejde. Absolútne vôbec nič to nerobí. Prečo? Tu vám teraz beží video, ako to tam vyzeralo. A ono to bolo dosť vidno, ten prestrih, že jednoducho si šurovala nechet a zrazu proste bol odlakovaný len tak z ničoho nič. A vôbec som tomu neverila. Takže ak náhodou to niekomu z vás vyšlo, tak mi prosím vás napíšte, ale absolútne vôbec, ešte viac som zašpinená. Skúsim to ešte na prírodnom nechte, ale keďže vidím, že ten lak jednoducho nepúšťa, tak si myslím, že to nebude vôbec fungovať ani na prírodnom nechte. No aby som nebola nechutná a neodlakovávala si nechty na nohách, tak si dávala myška, ktorému nalakujeme nechet a skúsime to. Požičaj mi tvoj nechet. Sorry. Dajme spal tomu... Vlastne. No, akože oni to nevidia poriadne, ja iba komentujem, som taký komentátor. Ukáž mi... Dobre, daj mi palec. Dobre, ja ti ho len takto troška pretriem. A som skúšala? Áno, nefunguje to. A aby som teda predišla komentárom, že to funguje iba na prírodné nechty, tak a nebudem mi tu ukazovať svoje palce na nohách, tak som si povedala, že prídeš ty. Ty to už máš suché. A akože tebe to nešlo na týchto? Mne to, áno, mne to nejde ani na stole. Ani na gelových? Ani na, to sú, no to je taký špeciálny lak, áno. Troška to ide, ale akože ty potrebuješ odličiť celý ten nechet poriadne, hej. Takže akože... Tak poriadne to šuchaj. Dobre, takže tento lifehack očividne nefunguje, takže to ani neskúšajte. Ak náhodou si potrebujete odličiť nechty, tak si choďte radšej kúpiť odlakovač, aj napriek tomu teda, že je to strašne zlá vec a ničí vám to nechty. Ale potrebujete ešte na jeden lifehack, takže môžeme ísť na ďalší a ty ostaň tu. V ďalšom lifehacku budem potrebovať rúž. Áno, rúž na nechty. A priesvitný lak. Model... Daj sem ruku. Ten prstý stík? Môžeš dať druhý palec, nehladíš. Nie. No a teraz vlastne ide o to, že ak náhodou nemáš červený lak na nechty, tak máš použiť rúž. Takže my ti takto krásne narúžujeme nechet. Ak to bude fungovať? Neviem, 5 minute crafts. Asi. Hej. Dobre, a teraz ti zalakujem tvoj nechet. No a ti teraz takto krásne nalakujem nechtíček. Môžeme teda potvrdiť, že lifehack svojím spôsobom funguje, až na to teda, že asi by ste nechceli mať takéto nechty, keď si ich nalakujete, chcete mať asi krásnu červenú. A toto vyzerá tak, ako keby si si strčil prst do červenej repy. Takže nemyslím si, že červený rúž je riešenie, keď chcete červené nechty. Takže toto moc neodporúčam. Takže ďakujem svojmu krásnemu modelovi, že mi pomohol natočiť tieto veci. Ahoj Miško! Rozlučme sa s Miškom, ahoj Miško. Ahoj Paťka. Takže dnešné video už by mohlo byť aj na konci, pretože tu už nemám viac lifehackov, pretože som našla ešte jeden a to bol taký s vrecúškom od čaju, ale nebudem si tu teraz lámať nechty na silu, aby som vyskúšala ten patent. Ak náhodou ste to niekto skúšali a vážne to funguje, tak mi môžete napísať taktiež dole do komentára, pretože som videla, že v tom videu to zase tak pekne uhrali, že 2 minúty počkaj a máš nechet ako predtým. Takže ja som celkom skeptická voči týmto videám, pretože ako už vieme na internete
ľudí a klamu, preto aby mali pozretia a lajky a preto som sa rozhodla, že ja to zoberiem do svojich spravodlivých rúk a ukážem vám, čo funguje a čo nefunguje. To bolo veľmi pekne povedané, Patricia. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ak áno, môžete ma podporiť tým palcom hore, ktorý som spomínala na začiatku, ale keďže sme na konci a už viete, či sa vám video páčilo, tak ho teraz môžete hodiť a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu, takže majte sa zatiaľ pekne a ahojte. We'll be right back.